Vážená dáma a páni, vitajte na palube prvej slovenskej jadrovej ponorky, ktorú sme skonštruovali z toho, čo nám zvýšilo z našich 2 atómových elektrární. Práve preto sa táto ponorka volá Jaslovské Mochovce. A teraz už odovzdávam slovo veliteľovi ponorky, kapitánovi Nemovi, kapitánovi Bélovi. Vážení cestujúci, naša ponorka teraz urobí poslanecký prieskum na 12 000 kilometrov štvorcových slovenského morského dna. Pre vašu informáciu poviem len toľko, že pred nami je Kalifornia, Havaj je vzadu. Prepáčte, pán kapitán, ale ja protestujem. Čo sú to za výrazy vraj Havaj? V slušnej spoločnosti sa tomu hovorí sociálne zariadenie. Prosím cestujúcich, aby sa nerozptylovali a sledovali, čo sa na morskom dne nachádza. Práve prechádzame okolo veľkého korálového útesu nazvaného Dzurindova planina. Cez túto planinu prechádza Migašov priesmik, na konci ktorého leží Ďuračkova priekopa. Na druhej strane, prosím, vidíte Dubnú skalu, ktorá patrí pani Dubovskej a ktorej najvyšší vrch tvorí tzv. Majský štít. Pred nami leží Poddurajská nížina a to, čo normálnym okom neuvidíte, to je Wolfov revír. Faktická poznámka. Pán kapitán, vy nám tu prezrádzate to, čo všetci dávno vieme. A to je skutočnosť, že si vládna koalícia pod rukou sprivatizovala celé morské dno. Áno, máte pravdu, pán poslanec. Nakoľko na Slovensku ste všetko sprivatizovali vy, nám zostalo už len morské dno. Hanbite sa, pán minister, pri tomto rabovaní morského dna ste zabudli aj na národnú postať, kde je tu, prosím vás, napríklad budova Matice Morskej alebo Morské osvetové centrum. Nič, ale absolútne nič nepripomína, že toto slovenské morské dno patrí aj opozícii. Ale to je omyl, pani kolegyňa, len sa prosím lepšie prizrite a zbadáte, že okolo nás plávajú samé ryby z čelade mečiarovitých. Nech sa páči, tam vzadu vidíte, to je žralok bielohorský, ďalej tuto pláva morský kozlík, potom je tu kalamár kálman a tamto hore sa nachádza vorvan, takzvaný cabaj veľký. A smiem sa opýtať, čo sú to za ryby, ktoré lovia v tamtých mútnych vodách? To sú ryby, ktoré sem doplávali z Ruska. Napríklad tá najdravšia sa volá barakudatý ďoš. Ježiš Maria, výpálníci, už sú aj tu? A čo sa čudujete, pani kolegyňa, to všetko má na svedomí minister vnútra, ktorý doteraz nebol schopný zaviesť na tomto morskom dne vízovú povinnosť. Ubezpečujem vás, pán poslanec, že všetky tieto ryby nakoniec dostaneme. Veľmi vzácnu mečiarovitú rybu Leximériu podivnú sme už mali v konzerve, ale nakoniec nám ušla. Prednedávnom sme úspešne harpúnovali vráskavca krajčiovitého a treba priznať, že najviac sa teším, že dostanem aj samotného sumca obrovského. Tak toho nedostanete nikdy. A vôbec, prečo chcete stále loviť iba ryby z čelade mečiarovitých? Prečo nelovíte trebárs delfínov? S delfínmi musíme zaobchádzať opatrne, lebo momentálne sa medzi delfínmi nachádza mnoho našich udenáčov. A prečo, prosím, nezakročíte proti mantám obrovským, ktoré sa tu premnožili? Manty obrovské sú hajené živočíchy. Faktická, a prečo práve manty? Lebo aj pán prezident je manták. Milá dáma a páni, pomaly, ale isto nám všetkým dochádza kyslík. Prosím, aby ste sa pripútali, lebo ak nie, pripúta vás minister vnútra.
Páni, upravme si pod krkom krevety, teda kravaty a tvárme sa, že o ničom nevieme. Vážení kolegovia, končí sa náš poslanecký prieskum. O chvíľu sa odrazíme od morského dna, aby sme pristáli na dne ekonomickom. Ďakujem vám za pozornosť, dúfam, že verejnosť budete o tom, čo ste tu videli, informovať objektívne. A na záver sme pre vás pripravili malé občerstvenie. Je to kyslý@sk.